vrátiť. Dúfam, že sa ma v minulej dielničke podarilo zožrať tie 3 prasiatka. Ale čo by zožrať? Vyrobiť? No ale ak nie, tak nezúfate. Pozrite, koho môžete spapať tento raz. Čo by spapať? Zachrániť babičku a červenú čiapočku. Ale najprv si ich musíme spolu vyrobiť. Tak poďme. Kráčam si tu po lúke, príbor mám hneď po ruke. Kráčam si tu po ceste, tanierik mám vo veste. Na piknik som zbalený, kráčam zmyslov zbavený. Slinky sa mi spiehajú, v noci spať mi nedajú. Dať si rezník smažený, ako ho mám uloviť, keď ja dobrým túžim byť. Ja som dobrák od kosti, nejedávam sladkosti, dávam pozor na trávnik, aj mám čistý podbradník. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý. A vy ste kto? Ja som červená čiapočka. Á, to vidím, podľa tej čiapočky, že? No a čo to nesiete? No, košík pre babičku. Ó, vážená slečna, košík. A pre babičku? Áno, a kde býva? Za horárňou. Kto je? A to som ja, červená čiapočka. Je otvorené. Aha, výborné, ďakujem. Kedy sa tam vchádza? Tadiaľto. Á, tadiaľ to už to vidím, dobre, idem tam. Som v posteli, moment. Ako máte vy krásnu, sofistikovanú posteľ. Skladaciu, no to je fantastické, ušetrite veľa miesta však. Áno, len niekedy sa do nej neviem poriadne vpratať. Milá, stará mama, viete čo, o chvíľku príde vaša vnučka. Nechcete robiť hostinu, čo? Jej, to je milé, ja niečo pre ňu mám. A ty si vlastne kto? Ja som vlk. Preca? Vlk? No. A čo tu chceš? Prišiel som vám poznámiť túto radostnú zväzť, že vaša vnúčka vás ide navštíviť. Poďme robiť nejaký puding, čo poviete? Ja pre ňu niečo odložené mám. Áno. Hore na skrini, počkaj, vyjdem z postele. Áno, výborné. Tak. A ja vám podržím stoličku, chcete? Túto hore na skrini. Áno. No a takto nechtiac som tú babičku zjedol. No čo teraz? Prezlečím sa ja za babičku. Tak, a láhnem si do tej postele. Ako? Počkať, takto? Takto, dobre. Dobre, ešte nižšie. Dobre. Takže, už som tu. Počujem, že už ide tá čiapočka. Klop, klop. Babička? Je otvorené, poď vnúčka, poď. Čo mi tu nesieš, aké krásne jablčko. Aká si úplne zmenená. Som zmenená, no vieš, no tak staroba je zvláštna vec, no. A prečo máš také veľké uši? Uši má veľké, hej, mi tam čiapka nespadla, vieš. A prečo máš taký veľký nos? No, sa by som dobre mohla čúchať to jablčko, čo si mi doniesla. A babi, prečo máš taký veľký chvost? Chvost? Ty vidíš môj chvost? No tak to preto, aby som ťa mohla rýchlejšie chytiť. Chodzem, kde si? S tým domom sa strašne zle chodí. Počkať, no, pace. Pán Horár! Čože? Pán Horár! Áno? Vlk zjedol babičku a chce aj mňa. A kde? No, tam. Pán Horár prišiel ku mne. Pán Horár, viete čo, lahnite si do postele. Ja vás doporučujem, je to výborná posteľ.
Počkajte. Skúste si, odýchnete si, podľa mňa to bude výborné. On ma úplne ma strelil. Kde je tá babička? Babička, ideš? Vnúčka moja! Babi! Pozri, ako sme krásne to všetko zvládli. Vy ste ma zachránili. To je úžasné. Au! A čo teraz s tým vlkom urobíme? Pán Horár, čo s ním? V lesnej škôlke. V lesnej škôlke? A toto je, babi, pre teba. Mňam, aké krásne jablko. Mi hneď z neho takto nafúkne sa brúško. Pozri sa, ako sa mi bude aj suknička pekne točiť. Hneď vyzdraviem. Môžeš to aj jablčko? Nie, vlčík, ty pekne pôjdeš do lesnej škôlky a budeš stromčekom čítať knižky na dobrú noc. No tak poď, vlčík. Čo sa deje? Čo s tebou, ty potvora chlpatá? Odteraz mi budeš pomáhať v lesnej škôlke. V lesnej škôlke? Snívam o tom, vážený, že si pospím na zemi. Prehltol som babičku, oddychnem si trošičku. Nechcel som to, prisahám, ako vysvetliť to mám. Ťažko mi je na duši, trošku ma z toho suší. Zvláštnu predtuchu, vidím chlapa vo svetri, horá ráno sa vetrí. Ja som predsa vlk dobrák, verte mi, že je to tak. Dieru v gatiach isto mám, ja už asi odlievam.